Prečo je dôležitá rodina? Častokrát sa obrátime na kamarátov a nie na rodinu. Rodine je to ľúto, že nie si pri nej, no ona sa na teba nehnevá. Rodina je dar. Rodina je dar, ktorý by sme si mali vážiť. V rodine by sme sa mali ľúbiť, nie si nadávať. Rodina len tak nebude. Musí tam byť láska, aby rodina bola šťastná a veselá. V rodine musíme držať spolu. Príklad, ako by sme mali v rodine správne fungovať. Mali by sme si najmä pomáhať, nikdy sa nehnevať a byť spolu najčastejšie, ako môžeme.